Alex Šotek po zápase v Žiline. Tak Šoťo, poprosím ťa zhodnotenie dnešného zápasu. Prvé dve tretiny sme sa hľadali a až tretiu sme začali hrať ten náš hokej, no už bolo neskoro. Čo zlepšiť do zápasu so Zámkami? Byť pripravený asi od prvej minúty, viac strelať, byť istejší na puku a vyhrávať súboje. Ďakujem pekne.